keď snívame o domácom wellnesse, tak musíme si uvedomiť tie priestorové nároky, čo tam treba. A keď tak domáci wellness, tak mne napadá buď vaňa s tryskou nejakou masážnou, alebo existuje aj také menšie výrivky, také tie Whirlpooly, je x výrobcov. A určite by som tam umiestnil hoci aj maličku v rozmeroch sprchového kultu nejakú infrasaunu, čo by sme, keď napríklad, keď máte dvojmetrovú šírku priestoru a máte to dostatočne hlboké, tak teoreticky môžete mať na jednej strane sprchový kút a na druhej strane infrasaunu pre jedného človeka. Zas keď nie sme veľmi nároční, tak to pre toho jedného to úplne stačí. A keď už chceme mať že dvojité, tak tam to samozrejme požaduje väčšiu veľkosť. Čo sa týka cien, ja si myslím, že netreba sa báť. Je veľa výrobcov, aj domácich v úvodzovkách, ktorí vám vyrobia na mieru saunu. A keď nemáme nejaké extra veľké požiadavky, že nejaké panoramatické sklá alebo tak, že potrebujeme fakt tam obloženie tým drevom, tú izoláciu a tú výhrevnú jednotku, čo môže byť úplne kompaktné, tak sa pohybujeme zo pár tisíc eurami. Možno si rozmyslieť fakt ten rozpočet, že na čo máme peniaze a neísť do nejakých úplne lacných vecí, lebo zase nemáme toľko peniazy, aby sme si mohli kupovať lacné veci. Takže určite by som sa vyhýbal tým no-name vaňam s tými tryskami, čo kúpite za pár stoviek eur. Aj tak to neužívate, zanese vám tie trysky vodný kameň a potom s tým máte viac problémov ako požitku. Tieto aditíva, čo sa týka týchto vaní, ja to ani nepoznám, ale ani by som možno neodporúčal tie podložky alebo takéto. Keď už tak wellness, tak už normálny, buď s Whirlpoolom alebo s jednou tryskou masážnou, alebo sú aj veľmi šikovné niektoré tie ručné, keď už není nič iné, tie ručné hlavice, čo môžete prepnúť na tú masážnu funkciu a teoreticky aj to môže fungovať ako domáci wellness. A keď už fakt uvažujeme o nejakom domácom wellnesse a samozrejme musíme myslieť aj na dostatočné odvetrenie. Keď máme nejaké prirodzené odvetrenie, že máme okno, to je o to lepšie, ale keď nemáme okno a máme dostatok aj miesta, tak určite by som nepodceňoval buď ventilátor alebo nejakú poriadnu vzduchotechniku, lebo keď si predstavíte, že tam začnete pol hodinu vo vani sedieť a máme ešte zapnutú infrasaunu, že aké to teplo aj tá para, čo sa tam vytvorí, tak to musí ísť pred z toho priestoru. Sny si treba plniť, takže keď máme taký sen, že spravíme domáci wellness, tak určite môžeme ísť do toho a nebude to stať veľmi veľa, len treba dbať na to, aby sme kupovali kvalitné veci od renomovaných výrobcov, lebo ináč vám to aj tak odíde a budete mať s tým viac starosti ako pôžitku.